Co, ty kokoce na droce, Ta ty vlásky máš jak moja babičica, no? Ta ty co teraz proti mne? Ta ja černý neger. Za to, že černý, ta ty ma nemusíš mať zrad, ty buzerant. Ty si černoch? Ja myslel som, že ty bialy si, však vyzeráš. Však... Vieš, čo ma trápi? Že tu bielý človek... Ty kokoče, čo rozprávaš? Ty buzerante, ty černý kokot, Zano dzira. Čo je? Čo si kokota zano dzira, ty? Tá ty je vece. Tá včera tu bolo družstvo, tak trošku vykopali, ale tá čo nie je veľká. Nemáš je toho báť. Ti je tá ty daj heto, ty dojku mali... Tá včera poľnohospodár prišiel, tá čo? Čo mám teraz? Ale teraz iná téma. Spider-Man alebo Batman? Ja chcem tu Spider-Mana. Ty? Viem, že si černoch, takže asi Batman, alebo aj on bol černý. Ale ja tu budem mať Spider-Mana. My sme bieli, ty kokot. Poďme spolu lietať! Kúkaj, ja už liecím. Dobrý deň, vás vítam na besede vysokoškolákov. Som prišiel dačo vysvetliť. Ja tak poviem. Včera som kopol jedného do bedne. Čo si o tom myslíte? Dobre som urobil. Dobre? On sa mi vysmieval aj mojej žene. Že nemá jednu cicku. Čo mám s tým robiť? To nie, ja som jej vyoperoval. Doktori. Ej. Tá, počúvaj tu. Ty si slepý, alebo čo ti je? Čo ty sa hráš na takého repera zo šatkou, alebo čo? Ty nebudeš tu na mňa skúšať také veci. Od teraz nie sme kamaráti, dobre? Mám ťa síce rád, ale... Hej, si piču. Ja się večer kúkal. Nepoviem co. To teraz ideme bojovať za našu vojenskú silu. Spojené štáty americké. Let the dogs out. Who? Let the dogs out. Who? Dobre, toľko skladbička naša. Teraz si zabojujeme. Vojaci do piči. Otoče się a bojujte za Pražane. To tí kokoci zomru dneska. Zomru! Dik jebe mi macer vyjebanú. Zomre! Pusti hlavu, nepočujem ani slova. Na nich! Dy kokoci jak behajú. Chyba tak veľa. Za čo si myslíš? Vyhrali sme, alebo prehrali? Do nich! To je štetka za plavem. Do nich! Dy kúkaj, jak to tady vyšpetka či krásne. Krásavec, vieš. Už je nám nič nemôže stať, len keby šipy tu leteli, tak sme popíči Ale nie, že sa ešte pobijú. Oni znajú plavať. Ja počujem také strelivo. Ja myslím, že také osy medomocné, či aké tu litajú. To vrany. Čo si nejedzal černé vrany, kúchaj. Špicace. Jaj. Tá, vieš čo? Normálne mi neuveríš, čo teraz ti poviem. Tá, ja som narodeninový klaun. Moja specialita sú balóny. Tak, čo si chcel na tie narodeniny moje, zlatý? Stačí mi to len povedať, ja ti to všetko usporiadam.
Ty prečo si taký škaredý? No neverím vlastným očam. Nevidíš, že ja piercingy? Však to klavní musí mať, nie? No ale sa teraz odbočujeme od témy. Takže baloniky alebo tortu. Co tu vidíš za mňa? Kada máš to ten piercing? Še mi páči. Zase odbočuješ od témy, ty chuju. Odbočím, neodbočím, to moja vec, nie? Ja skúsený na také veci. Pusti ho už. A počúvaj. Chceš baloniky alebo tortu do piči s tebu? Baloniky alebo tortu? Ty utvorím teraz. To tortu, bo sladká veľmi. A dream is lullaby, it goes la-di-da, it goes around the world.